Postupne rozšíril po severnej strany o severný palác zakončený kaplnkou, no a neskôr pribudla aj severná väža. Tu na západnej strane bolo vybudované hlavné nádvorie a na druhej strane, tam kde stála tá malá obytná budova, tak tam vznikol nový dvojpodlažný východný palác a múry hradu sa... Počas prehliadky, ak si náhodou ešte nevedeli, tak si môžete pokojne voľnúť fotiť. Zatiaľ tako, že sme nevideli priamú expozíciu, ale tiež sa presunieme aj do interiéru. Najvyššie teda do kaplnky. Čo vlastne tam. Máme tu vlastne ešte možnosť vidieť otvory, áno, po drevených trávoch. Vidíte tam také tie pravidelné, také hranaté otvory. A to je rzeczka. Nie wiem jaka. Pionowo nad drogą rzeką. Trzymaj mocno telefon. Trzymam. Kultúra rozdávala tie malé chlebíky tým oddaným alebo hľadujúcim. Dnes si tam vlastne vidíte len takej akoby umelej verzii. Takže stojíme teda už na mieste, kde býval východný palác. Z pôvodného východného paláca sa zachovalo veľmi málo. Len táto vlastne stena, táto vonkajšia s tými troma okennými. Pýtajú, že či tam hádžeme ľudí. No, ale nie. Je to tá cisterna. Ale ak poznáte Margitu a besnú legendu, povesť, besná to bola vlastne macocha Margity a tá ju zhodila z jedného útesu tu nedaleko. Vlny odniesli k skale, ktorá sa volá od tých čias Margita. No a keď pravda vyšla najavo, tak šialená macocha sa sama vrhla do... Možno, že ak ste absolvovali plavbu na tradičných drevených lotiach, tak o tom možno niečo viete. Ale inak, ak budete chcieť si niečo takéto dopriať,
tak môžete, hlavne akoby do obeda a potom ešte večerné plavby bývajú. Dobre. Ale už máte viac ako... Pomalečku asi sa budeme blížiť k tej 400. Pekný je. Nedaleko z Lucanínu Státhrad, cestou Trzymajmy się na telefonie. Tento hrad bohužiaľ odtiaľto nie je vidieť. V minulosti sa ale určite hrady videli vzájomne, pretože tie kopce No nie wiem, A, bo tędy się wychodzi. Pamiętasz, był taki korytarz. chyba tak. Ale super. Najwyżej wyskoczy jakiś smok Może się nie zgubimy. i nas pożre. Super. Jeszcze nie widziałam, że on Tu zamknął. jest chłodno, fajnie, nie? No. I wyszliśmy